Tak ešte raz, dobrý deň pre všetkých. Moje meno je Srigi a dnes vám chcem predstaviť cloud od Microsoftu, ich cloudové riešenie nazvané Azure. Taký disclaimer, nie som nejak platený alebo sponzorovaný Microsoftom. Prečo ale o tom idem rozprávať? To je taká timeline, to je vlastne taký môj život za posledných x rokov a toto je história s Azurem v posledných rokoch u mňa. Teraz som dokončil dva menšie projekty, predtým som mal jeden veľký projekt a ako vidíte, mám s Azurem najazdené skoro 2 roky alebo vyše 2 rokov a ja som si to veľmi užíval. Myslím, že toto je cloud, ktorý je stavaný hlavne na developer experience. Mal som aj takú malú skúsenosť s AWS-kom, asi 2 mesiace tento rok a tam naopak, tam som si to veľmi neužíval. Každú tú chvíľu, keď som s tým cloudom musel pracovať, tak som bol taký nespokojný. Azure mi príde o mnoho viac premyslenejší. Poďme sa tak pozrieť v rýchlosti na takých tých troch hlavných hráčov na cloudovom trhu. Toto sú výsledky ich market share z tretieho kvartálu 2020, takže nejaký október, říjen, je to staré mesiac. Vidíme, že AWS-ko stále kráľuje, ale ten Azure už dosť podstatne ukusuje z jeho podielu. Ešte lepšie je sa na to pozrieť v takomto časovej perspektíve. Sa ospravedlňujem, že tie osy nie sú popísané, ale je to také dlhšie časové obdobie, 2015-ish. Vtedy ten AWS Cloud obsadzoval 50% trhu, pretože oni v podstate založili toto celý ten trh. A potom prišli noví hráči a Azure brutálne začal ukusovať z toho market share AWS-ka a veľmi rástol. Prišiel aj Google, tam nechápem prečo, oni boli na tých 20% a teraz sú na 7%. Ja mám taký svoj vlastný názor, čo sa asi stalo, ale o tom snad niekedy budúci rok pri pive. Ale naozaj ten Google strašne poklesol. AWS-ko naopak, alebo AWS-ko klesá tiež a Azure rastie. Ste ten rast už nie je takto hokejkovitý, už sa to ustálilo, ale v tom mojom grafe sú iba 3 data pointy, takže to tam nie je až tak vidieť. Každý ten cloudový provider, v princípe oni všetci títo traja sa doťahujú jeden na druhého, takže ponúkajú a Azure není žiadna výnimka, nejaký ten štart zadarmo. A tu vidíme, že dostanete na začiatok kredit $200 na prvých 30 dní a potom na ďalších 12 mesiacov niektoré vybrané služby budú naďalej pokračovať zadarmo a ešte aj niektorých 25 služieb je navždy zadarmo. A takto je to prakticky u všetkých. Všade dostanete tých $200 a vždy iba na tých 30 dní. Super by bolo, keby ste tých $200 mali na celých tých 12 mesiacov, ale toto je tá ich stratégia. A ja dám taký ten úvod do toho Azure, fakt sa pozrieme napríklad na tú registráciu, ako vypadá. Vy keď stlačíte to tlačidlo Start Free z tej predošlej obrazovky, budete si musieť založiť v Microsofte, alebo ak už máte účet, tak sa do neho prihlásiť. Skončíte na takomto formulári, kde vyplníte také tie iniciály a ja som tento screen dal preto, aby som ukázal, že budete musieť zadať telefónne číslo a okrem toho na spodku toho formulára vidíte, že budete musieť zadať aj kreditnú kartu. Tu taká dobrá správa je, že sú podporované virtuálne karty od Revolutu, takže nemusíte tam dávať kartu neustále tú svoju ostru, ale môžete si vygenerovať v Revolut appke virtuálnu kartu a dokonca taký malý trik, môžete ten free trial po nejakej perióde s touto virtuálnou, s novou virtuálnou kartou zopakovať aj s tým istým telefónnym číslom.
Keď ten formulár dokončíte, skončíte na takejto obrazovke. Tomuto sa nadáva Azure portál. Je to prakticky to, čo je AWS konzola alebo Google Cloud konzola, tak v Azure sa to volá portál. A ja som si na túto časť cloudu vypočul strašne veľa kritiky. Veľa ľudí tvrdí, že Azure portál je pomalý, je neprívetivý a ja si myslím, že títo ľudia, čo to tvrdia, buď s Azure vôbec nikdy nerobili, alebo s ním majú zastaralé skúsenosti a ja si práve myslím, že Azure portál je teraz veľmi, veľmi dobrý. Bol minimálne už dvakrát prepísaný tá jeho JavaScriptová časť a teraz je to fakt hodne dobré. Dokonca si dovolím tvrdiť, že z hľadiska single page applications je to niečo, ako by sa tie single page appky mali robiť. Takže Azure portál je fakt prívetivý a nie je vôbec pomalý. Beží to fakt svižne. Ale tie defaulty, ktoré proste, keď prídete na ten Azure portál prvýkrát, nie sú ideálne a preto si ukážeme trošku, ako si to vylepšiť. Klikneme na hamburger menu vľavo a prepneme sa z home screenu, ktorý vidíme teraz, na dashboard. Že to potom vypadá takto. Otvoríme si potom vpravo optiony a tu si prepneme, že chceme chodiť vždy, keď navštívime Azure portál, tak rovno do dashboardu, nie do home screenu. Je dobré potom prepnúť aj túto druhú voľbu na voľbu Docked, že ten sidebar bude stále vysunutý, že sa nebude schovávať, pretože na začiatku, keď s Azurem začínate robiť, tak tie ikonky nepoznáte. A ja osobne si ešte prepínam tému do takejto čiernej. Potom je tam aj úplne čierna téma, ale tá sa mi až tak nepáčila. Odporúčam potom ešte prepnúť tab Language and Region a tam si zvolíte jazyk a v prípade, že si zvolíte angličtinu, tak prepnite formát na English Europe. To kvôli tomu, aby ste mali rôzne veličiny, aby neboli v retardovaných jednotkách, pretože v USA, ako sa označuje polnoc? Je to 12 AM alebo 12 PM? To je otázka za jedno pivo, ak odpoviete správne. Takže týmto English Europe sa prepnete napríklad na 24-hodinový formát času. No a teraz ten sidebar. On opäť v defaultnom rozpoložení obsahuje niektoré veci, ktoré sú zbytočné a naopak tam niektoré veci chýbajú. A pritom je to tá hlavná položka, s ktorou budete z Azure portál pracovať. Takže ako nejakú vec zo sidebaru vyhodíme. Tak napríklad Quick Start Center, ten Quick Start vám dávam ja, tak to dáme preč. Prídete myšou, zahoverujete, vybehne takýto flyout panelík a odhviezdičkujete to a ten Quick Start sa stratí. Keď tam naopak chcete niečo pridať do toho sidebaru, tak kliknete na All Services. V tom dashboarde sa otvorí takáto obrazovka a do toho vyhľadávacieho políčka hore napíšete, čo hľadáte. Napríklad hľadáme PostG a nájde nám to všetky Postgresy, ktoré Azure ponúka. Sú to asi nejaké 4-5 služieb. Nás zaujíma napríklad tento. Zahoverujete, vyletí takýto malý flyout a tam kliknete na tú hviezdičku a vtedy sa táto položka v tom sidebare objaví na spodku a pomocou drag and drop si ju potom presuniete kam treba. Ja som ten sidebar upravil takto. Pridal som tam hlavne App Service plán. To je niečo, čomu sa budeme dneska venovať. Pridal som tam SQL servery. To je niečo, čomu sa budeme venovať možno na budúce. A subscriptions. A naopak som vyhodil Cosmos DB, vyhodil som load balancery a vyhodil som ten quick start. Pretože toto nebudeme potrebovať. Začíname tak zo spodu s tým Azure. Azure, keď už som spomenul subscriptiony, existujú také dva základné koncepty, ako prehľadne organizovať služby, ktoré v ňom vytvoríte. Takže predstavte si, že máte nejaké oddelenie developerov, devopsákov, alebo full stack developerov. A oni tak v tom cloude vytvárajú rôzne služby, kontajnery, virtuálne mašiny, funkcie, databázy, load balancere. A aby v tom nebol chaos,
tak je dobré to nejako zgrupovať. A v Azure každá jedna služba, ktorú vytvoríte, musí byť v rámci tzv. Resource grupy. Nie je možné vytvoriť, už dnes nie je možné službu vytvoriť mimo resource grupu. Tie resource grupy si môžete pomenovať napríklad takýmto spôsobom. Produkcia, staging, nejaká review appka a tam sú tie služby. Alebo to môžete pomenovať iným spôsobom, takým tým doménovým spôsobom, doménovou logikou to začnete organizovať. A toto je naozaj čisto na vás, ako tie resource grupy pomenujete. Tu je ale dôležité vedieť, že resource grupy nie je možné zanorovať. Oni majú vždy iba tú najprvšiu úroveň, level 1. Ono sa to už fakt nedá zanorovať. Ale je super, že je to vynútené. Napríklad na AWS-ku resource grupy boli pridané nedávno a ľudia to vôbec nepoužívajú. Ja som to videl práve na tom projekte. Takže tie služby sú v tom AWS cloude rozhádzané halabala a developer hľadaj si ten load balancer, kde len chceš. Takto v Azure je to vždy v rámci tej resource grupy. A pre tie väčšie spoločnosti ten druhý koncept je, že môžete zgrupovať samotné resource grupy do tzv. Subscriptions. A subscription je vlastne kreditná karta, ktorou sa platí ten cloud. A ak ste naozaj veľká firma, ono sa to neoplatí, keď s tým cloudom začínate, pretože budete mať ako prvý subscription ten free tier na ten mesiac. Ale vo veľkých firmách už napríklad ako je Alza alebo Dáme jídlo, už to možno dáva zmysel, že ten Scraper je iný tým, je to úplne iná časť firmy a preto je to aj pod takzvanou inou kreditkou alebo pod iným subscriptions ako zvyšok projektov. A umožňuje to vlastne dávať prístup tým developerom iba tam, kam by mali liesť a tam, kam nie, tak to nevidia. No a teraz ako si ešte trošku viac nakustomizovať ten Azure portál, tak vidíte, že tu sme napríklad klikli v tom ľavom menu, úplne dole je cost management plus billing. A keď na to kliknete, tak sa otvorí ako keby taký druhý sidebar. V Azure portáli sa tomuto hovorí, že sa otvoril nový blade. A toto je taký ten super koncept tých bladeov, že oni sa stakujú tak doľava. Teraz ten najväčší blade, ktorý vidíme, ten je, zaberá potom zvyšok toho screenu. A tam práve vidíme blade cost analysis. A napríklad tu si zvolíme v tom blade, že chceme vidieť naakumulované náklady počas aktuálnej faktúry. A môžeme si prepnúť, že zgrupuj to pomocou resource typov. A toto je super view, ktorý odporúčam pridať potom do dashboardu pomocou toho špendlíku, ktorý vidíte v hore, jak je ten nadpis Cost Management a Azure Subscription 1. Tam je špendlík. Pomocou neho to prišpendlíte na dashboard. Otvorí sa nový blade, kde ten dashboard môžete vyrobiť. A ja toto považujem za super vec v Azure, že máte takýto veľmi pekný prehľad o nákladoch. Potom je super si vytvoriť ešte jeden, a to je Daily Costs. A vidíte, že počas dní, koľko ste za ktorý konkrétny deň zaplatili. Napríklad tu vidíte, že som 10. novembra za SQL server platil 1,2 eura. Potom som prišiel na to, ako mať SQL server v Azure zadarmo. Tak som to zhodil, prepol na ten nový server a už ma to nečaržovalo. A od 18. novembra som potreboval nejaký development server, nižšiu inštanciu, tak ma to chargeoval, 24. som to vypol, takže to prestalo bilovať. Potom tam je ešte forecast, tie oranžové bariky, kde sa tá AI snažila nejako predikovať, že mal by som ešte trošku platiť, ale potom sa tá AI naladila, že nie, tá databáza je vypnutá. No a ten dashboard potom vyzerá takto a vy si tie dashboardy viete ich vytvárať neobmedzené množstvo a vedia byť dokonca zdieľané. To vidíte napríklad, že vedľa toho coast je taký ten koliesko s troma vonkajšími kolieskami, to asi predstavuje ľudí, čo sa držia za ruky, pohľad z hora, to je zdieľaný dashboard.
A to je napríklad super pre manažérov, ráno prídu do práce, otvoria si dashboard Coast a vidia, že či je niečo v poriadku alebo nie. Takže toľko teda k UI Azure portálu. V momente, keď ste v takomto bode, je super si nainštalovať ako developer Azure CLI. Každý takýto cloud má nejaký konzolový klient, tak v dokumentácii potom nájdete spôsob, ako si to nainštalovať na svoj notebook a prihláste sa do neho pomocou AZ Login. To vás vystrelí do browsera, kde kliknete, že sa chcete prihlásiť svojim účtom, ktorým ste už prihlásení do portálu, a keď sa prihlásite, zase vás to vráti do konzoly a dostanete takýto výstup. A tu je vylistovaná tá subscription, ku ktorej ste sa prihlásili. A vidíte, že je to pole, čiže vy môžete byť prihlásení do viacerých subscriptions. Ja som momentálne prihlásený do jednej, to je tá free trial. A ten príkaz AZ, on má takú tú klasickú štruktúru AZ, nejaký command, nejaký subcommand a nejaké prepínače. Napríklad prepínač O ako output YAML. Takže chceme zobraziť všetky tie moje subscriptiony vo forme YAMLu, tak to môžem urobiť takýmto príkazom. Ukáž mi všetky moje subscriptiony a vidíme, že je to opäť pole. A pomocou toho prepínaču O som to prepol do YAMLu. Takže toľko k tejto konzolovej utilitke. Čo budeme robiť? Ja nebudem nič robiť, žiadne live demo, pretože robiť s cloudami to je vždy na... To je zdlháva záležitosť. Ale z minulej po soboty, keď som vysvetľoval WebAuden, tak som predstavil takú malú aplikáciu napísanú v nete. A dneska si ju poďme vystreliť do toho nášho Azure. Ten kód je na GitHube a začneme presne z toho bodu. Vysvetlím, aký je stack tej aplikácie v developmente. Takže je to PHPčko, Nete framework a to je zabalené do jedného kontajnera. A predtým je v ďalšom kontajneri zabalený Nginx. A ten sa pripája na PHP FPM port 9000. A zvonku komunikujeme portom 8000. Tá naša apka v tom developmente pomocou Docker Compose, je to nakonfigurované, že je tam nejaká SQLite databáza a tá je cez volume mount pripojená na nejaký súbor, ktorý je vonku na hostiteľskom počítači. No a je jasné, že takto nejako to do toho cloudu nemôže ísť, že tá databáza musí byť poriešená inak. Ale dnes sa k tej databáze nedostaneme pre krátkosť času, takže si ukážeme, ako vystreliť tú samotnú aplikáciu s web serverom do Azure. A máme na to x možností. Na tom najnižšom spektre je, že založíme tam virtuálku a proste upgrade install PHP a budeme si spravovať ten server sami. A vlastne to je ako keby sme neboli v cloude. Tomuto sa nadáva infrastructure as a service. Ten Azure nám poskytuje nejaké zdroje, ktoré si musíme spravovať sami. Na opačnej strane toho spektra, ja si myslím, že je Kubernetes a celá tá anabáza okolo tohto. Azure poskytuje službu AKS, Azure Kubernetes Service, a takúto jednoduchú apku asi nechceme dávať do Kubernetesu, pretože proste je to nevýhodné, zbytočne sa človek bude rok učiť alebo mesiac ako jednoduché PHPčko rozbehať v Kubernetesi. Není to potrebné. Azure nám ponúka ešte nejakú službu, ktorú nazýva Azure Container Instances, že spustíte v tom Azure samotný jeden kontajner a on má tzv. Sekundovú tarifikáciu, že ak beží 20 minút, tak vám za 20 minút naúčtuje tie kosty. Ale toto sa moc nehodí na web server. Web server by mal byť spustený celý jeden mesiac a to je proste 2 milióny 600 tisíc sekúnd. A ak jedna sekunda stojí 0,00, tak vám to nakoniec vyjde, že jeden blbý kontajner vás stojí $50 mesačne. Keď ho náhodou potrebujete spustiť dvakrát, tak už sa to násobí. To je strašne nevýhodné. Toto sa hodí na úplne iný workload, ako je web server. Takže akú máme možnosť?
V Azure existuje služba, ktorá sa nazýva App Service alebo Azure Web Apps. A práve tam si tú našu aplikáciu vystrelíme. Je to ideálna služba pre naše potreby. Funguje v princípe takto. Takže na našom developerskom serveri alebo na našom developerskom notebooku je tá aplikácia zabalená do kontajnera. Ale Azure App Service umožňuje, ja tomu hovorím, tú aplikáciu nasadiť alebo deployniť ako tzv. Naked Source, že ten kontajner tam není. On nám dá nejaký git účet, kam tu zdrojáky tej aplikácie pušnem a on nej vyrobí kontajner. Čiže ja uploadujem alebo pušujem nahé zdrojáky a z nich Azure pre mňa vyrobí kontajner, ktorý sa nasadí. A nasadí sa do tzv. App Service plánu. My v princípe neplatíme na Azure za webapky, ale platíme za ten App Service plán. Je to ako keby nejaký druh resursu, ktorý môže, na ktorom môžu bežať tie kontajnery, ktoré vyrobí Azure z tých zdrojákov, ktoré sme pušli. A ten runner, ten hardware, ako keby my k nemu vôbec nemáme prístup, ale sú nám garantované nejaké parametre. Je tam nejakých 100 Azure Compute Units, čo je asi 100 miliardier, ak poznáte Kubernetes. Tam existuje taká nejaká poučka, alebo prímer, že jedno Azure jadro, CPU jadro, je niečo ako 3,2 GHz Xeon. Oni nám dajú 100 miliardier, takže ako keby 0,1 takéhoto Xeonu. A k tomu nám dajú 1,75 giga ramky. Ale čo je skvelé, že my môžeme do jedného takéhoto app service plánu spustiť viac aplikácií. A to sa práve náramne hodí na web servery alebo web aplikácie. A vidíte, že ten pricing, toto je tier B1 alebo Basic 1, nie je až taký hrozný. A toto je práve ideálny spôsob, ako hostovať takúto nejakú PHP alebo Next.js alebo podobnú aplikáciu. A umožňuje nám to zaujímavým spôsobom škálovať. Za prvé, môžeme škálovať do výšky, vertikálne. Môžeme si kúpiť ten app service plán napríklad dvojnásobne vyšší, hej, že 0,2 jadier Xeonu a dvojnásobná ramka. Alebo môžeme si kúpiť takýchto app service plánov niekoľko. A na každom z nich je tá apka nasadená v replikách. Takže app service a app service plány je taký ideálny spôsob, ako lacno deployovať web aplikácie v Azure. Potom ešte také malé vysvetlenie. Oni nám nielen, že dávajú tento compute resource, ale oni nám dávajú aj storage resource k tomu app service plánu. Každý app service plán má pripojený disk a on sa pripája pomocou volume mountu do toho kontajnera a pripojí sa do zložky home. Ak používame Linuxový kontajner, tak v tom home sa mi objaví takýto veľký hard disk. Napríklad pri B1-ke tam sa objaví 10 GB hard disk. A objaví sa vo všetkých apkách, ktoré sú deploynuté do app service plánu, takže tie apky si môžu dokonca predávať nejaké údaje medzi sebou cez tú zložku home. Môžu si prepisovať dáta alebo posielať obrázky medzi sebou a podobne. Takže nie len, že máme výpočtové resursy, ale v tom app service pláne máme aj storage. Tak poďme teda konečne niečo užitočné robiť. Ako som vravel, každý jeden resource alebo služba v Azure musí byť v rámci resource grupy. Tak si resource grupu poďme aj naklikať, aj si to ukážeme z toho nášho konzolového klienta. Sidebary klipneme na resource groups, vidíme, že žiadna resource grupa nie je vytvorená, tak to modré tlačítko Create Resource Group. Klepneme, objavíme sa na takomto blade, kde nadstavíme meno resource groupy a location, kde bude vytvorená. Ako by to vypadalo v konzoli?
napíšem app a AZ group create a keď náhodou neviem, aké to má mať prepínače, tak dám za tým pomlčka, pomlčka help. Keď neviem, aké, že tam existuje ten subcommand create, tak dám AZ group pomlčka, pomlčka help a tam mi napíše, že existujú subcommandy create, delete, list, show. Takže pokračujeme ďalej a napíšeme name webaudn a povinný druhý argument je location. A napríklad neviem, aké sú tie locationy, hej, že ako to tam mám napísať. V prípade toho webového rozhrania tam mám proste formulár a vyberem si zo select boxu. Ale presne, keď sa pozrieme na dokumentáciu AZ group create, pomočka, pomočka help, tak ku tomu prepínaču location je napísané, že hej, napíš tento príkaz a ono ti to vypíše všetky dostupné locationy pre tvoju subscription. A my vieme potom z toho, že tam máme napísať West Europe. A odošleme či už formulár alebo príkaz v konzoli a naša resource grupa je vytvorená. Takto vyzerá jej blade alebo výstup z toho nášho príkazu. Vidíme, že je provisioning state succeeded. Výhodou tých resource group je okrem toho to, že ak v ním vytvoríte nejaké resourcy a myslíte si, že ste navytvárali nejaký bordel, tak nemusíte to vymazávať po jednom, stačí vymazať samotnú resource groupu a všetko je vymazané a vy sa dostanete ako keby do toho iniciálneho stavu, čo je výborná, výborná vec. Tak poďme vytvoriť ten náš app service plán. Opäť klikneme si app service plán v sidebary, pretože sme si to tam pridali. Žiadny nie je vytvorený. Klepneme na modré tlačidlo a dostaneme sa do tohto bladu a vidíte, že je vyžadované, aby ten resource existoval v nejakej resource grupe. Takže vybereme ten náš existujúci webaudn alebo môžeme za jazdy vytvoriť nový. Nejaké meno si vymyslíme, Linux. A práve vidíte, že sa tam opäť vyberá location. V prípade príkazu to není treba, pretože location sa povedí z resource grupy. Takže to tam treba vždy napísať, že kde budeme vytvárať ten náš app service plán. Už vidíte, že je to command, subcommand, subsubcommand, app service plán, create. Pomocou toho minus minus help si vždy zistíte, aké prepínače sú podporované a vyžadované. Tak ja som to dal presne v synchronizácii s tým, čo vidíme naľavo. Takže name, is Linux, region, ako vrajím, môžeme vynechať, pretože ten sa podedí z tej resource grupy. A SKU, to je ako keby veľkosť alebo tier toho app service plánu. Ten, ktorý je predvybratý, tak samozrejme Azure chce predávať, tak je vybraný premium V2, ten je drahý jak svinia, my tam dáme tú B1. A vytvoríme, odošleme. A náš app service plán je vytvorený, už vidíme nejaké grafíky, CPU percentage, memory percentage. Napravo vidíme ten výstupný JSON, keď to budeme robiť cez ten command, už sa začíname niekam dostávať. OK, poďme vytvoriť tú app service samotnú. Máme ako keby pre ňu pripravený podvozok, tak ideme urobiť app service. A ten blade vyzerá asi takto nejako. Poďme rovno do nášho komandu. Predtým však, ako som spomínal, ten náš app service funguje, že budeme komitovať do nejakého git repozitára. A aby sme mohli niekam komitovať, tak potrebujeme nejaké credentials. A na to si musíme vytvoriť tzv. Deployment usera. Takže pomocou tohto komandu ho vytvoríme. V opačnom prípade, keby sme to robili a naklikávali cez portál, tak toto sa pre nás deje automaticky. Tu je dôležité si vysvetliť to, že niektoré veci v Azure sú globálne. A to je napríklad username pre tohto nášho deployera. Keby ste vyskúšali vytvoriť username deployer, tak vás ten príkaz vyfakuje s tým, že už používa iný zákazník Azure meno deployer. Musíte tam dať niečo takéto. Teraz toto meno Open Deployer 42 som obsadil ja a nedá sa to vymazať. Nedá sa to vymazať, je to globálne unique v celom Azure. Zadáte prepínač heslo, príklad admin. Admin radšej nie.
dajte tam nejaké poriadne heslo a vytvoríte deployment usera. No a poďme vytvoriť tú samotnú web appku. AZ web app create a ideme. Resource grupa web app. Aké je jej meno? Web app pomočka neta. Všimnite si v prípade vľavo, že tam je pod tým formulárovým poličkom .azurewebsites.net. My v princípe vytvárame, kde tá aplikácia bude pod akou subdoménou deploynutá v samotnom Azure. Potom tam dáme, že to budeme deployovať ako lokálny git. Všimnite si, že je tam možnosť deployovať to ako container. To je taká vec, ktorú som nespomenul, ale vravil som, že my budeme deployovať tzv. Naked sources, ale môžete do Azure App Service deployovať vlastné kontajnery. Samozrejme, pretože Azure samotný nakoniec aj tak z toho vytvorí kontajner. Takže môžete vyrábať vlastné kontajnery. Ale ideme cestou naked source. Tak si musíte povedať, že aký runtime tam chceme mať. A možno si hovoríte, že to strašne pripomína Heroku. Áno, je to presne tak. Je to niečo ako Heroku. Máme tam ten náš plán, na ktorom sa to spustí. Vidíme, že je predvybratý. A keď toho došleme, tak ono nám to vráti tú adresu git repozitára, do ktorého máme potom pušovať. Takže vy musíte potom ísť do svojho projektu a napísať git remote add a pomenujete ho napríklad Azure a dáte tam túto adresu. Predtým, než do toho pušneme, budeme ešte nastavovať nejaké dve veci. Tou prvou je, tak to vypadá tá vytvorená app service alebo web appka. Tou prvou, ktorú budeme nastavovať, prejdeme do configuration a v general settings, zatiaľ preskočíme application settings, ideme rovno do druhého tabu a trošku zoskrolujeme a všimnite si, že je tam takýto prepínač always on a tá novo vytvorená app service ho má nastavený na off. To je akože tá aplikácia bude zhasínať potom, ako nejako ten traffic ustane a potom tam bude ten cold start. My to nechceme. My to nastavíme na on, buď takto ručne, alebo pomocou príkazu azwebappconfigset. Identifikujeme, kde to chceme, čiže resource grupa a názov a always on true. Odošleme a keby ste naozaj toto odoslali, tak stačí dať v portáli refresh a ono sa to okamžite prejaví. Druhú vec, ktorú ten náš zdrojak potrebuje, sú environment premenné. A to je práve ten prvý tab, application settings. Application settings are exposed as environment variables. Takže my tam musíme pridať minimálne dve environment premenné. Buď si ich tu naklikáme, alebo opäť použijeme az web app config app setting set. Už sa to zanoruje. V Inception už máme 4 subkomandy. Identifikujeme, kde to chceme nadstaviť a teda čo tam chceme nadstaviť. A dáme to napríklad takýmto spôsobom. Tá naša aplikácia očakáva, že je tam nejaká environment premena database URL a meta aplikácie potrebujú timezonu. Ja som zvolil túto timezonu, lebo ten server je v Europe West, čiže v Nemecku niekde. Možno by bolo vhodné tam nastaviť UTC, ale moc som nedával pozor minule na Jirkovej prednáške o čase. Takže tam nastavíme to, kde ten server fyzicky, alebo kde tá app service beží. Nastavíme tam túto vec. A odošleme, dáme refresh a tie settingy sa tam objavia. No a konečne môžeme urobiť git push do Azure. Ten prepínač je, že budeme trackovať lokálne branch master. Musíme odoslať alebo pushovať do mastera, podobne ako pri Heroku. A ten deploy alebo ten push potom nevyzerá ako do klasického GitHubu, ale proste sa deje tzv. Build. A vidíme, že ono to nadetekuje, no, deploynul alebo pušnul si mi tu PHP-čkový projekt. OK, inštalujem PHP-čko, OK, inštalujem Composer. A Composer začne inštalovať lipky, ktoré sú v Composer JSON. Na konci to napíše, ak sa všetko zadarí, deployment v poriadku. Adresa na logy
a tá naša aplikácia je deploynutá. Ako si spomínate, nadstavili sme meno tej app service alebo tej web appky webaudn.net a .azurewebsites.net je to, čo si zvoliť nemôžeme. Samozrejme, potom môžete na tú aplikáciu nasmerovať DNS-ka buď pomocou Ačkového záznamu, pretože je vám k dispozícii IP adresa, alebo pomocou CNAME-u to nasmerujete na túto web adresu. Tá aplikácia potom vyzerá nejak takto. Ak s ňou máte problémy, tak úplne dole na Blade App Service je položka Logstream, kde vidíte real-time logy. Dokonca vidíte, že v tom menu je aj položka SSH, takže sa môžete do toho kontajnera tej app service pripojiť a prípadne debugovať. Normálne tam napíšete PS AUX a uvidíte, že tam beží Apache web server a ako PHPčko je tam modul. Samozrejme, ak nechcete deployovať vaše PHPčkové projekty pomocou Apache, ale chcete mať Nginx, tak bohužiaľ budete musieť si napísať vlastný kontajner, pretože ten PHPčkový runtime od Azure využíva Apache. Super je, že je tam potom tá položka Metrix o pár riadkov vyššie a tam si môžete naklikať monitorovacie grafy. A jeden známy developer, nespomeniem si ale teraz na jeho meno, doporučuje, aby ste pri každej web appke monitorovali počet requestov, počet zlyhaných requestov, 400, 500 a response time. Tak si naklikajte vždy, keď spustíte nejakú webovú službu, tak pomocou nástrojov Azure portálu si naklikajte práve takéto grafy. Vidíte, že spravil som grafy pre samotný app service plán, kde detekujem vyťaženie CPUčka v pamäte a na app service detekujem tie requesty a response time, nejaké megabajty dnu a von. Takže takýto jednoduchý spôsob deploymentu web appky do Azure. Nejaké vlastnosti, ktoré sú výhodné, ktoré nám to poskytuje. Môže to byť naozaj lacné. Videli sme, že ten Basic stojí 11 eur mesačne a môžeme do ňoho deploynúť až 10 web servisov alebo web appiek. Ale potom samozrejme to môže byť aj o mnoho drahšie. Potom tie týry naozaj stúpajú rýchlo hore. Presne to, čo som hovoril, môžeme do jedného app service plánu nasadiť niekoľko web appiek. Pripomína to Heroku, takže stačí pušovať naked sourcey do nejakého pripraveného gitu. Bežne je tam dostupných strašne veľa runtimeov. Je tam Ruby, Java, Python, Node.js, Go, PHPčko a dokonca v aktuálnych verziách. Napríklad Node.js má teraz verziu 14, PHPčko 7.4. Verím tomu, že 8 sa objaví v priebehu úvodu nasledujúceho roku. A super je, že k app servisám dostanete aj ten data storage, takže ak potrebujete skladovať napríklad user uploady, nemusíte nejako dokupovať v tom Azure disky. Máte tam v B1 10 GB, ak prejdete na S0 tier, tak tam máte 50 gigový disk. Aké tie nevýhody, ten pripojený data storage je pripojený pomocou Samba protokolu. Takže napríklad tam nespustíte SQLite 3, čo je super, keby šlo. Nemuseli by ste platiť za databázy úplne vôbec. SQLite 3 utiahne fakt malý e-shop, keď ju správne nadstavíte. A bohužiaľ to nefunguje, pretože ona potrebuje pre správne fungovanie POSIXový file systém. Ale ten data storage není pripojený ako POSIXový file systém, je pripojený ako sieťový share. Takže SQLite 3 nie je podporovaná, ale v tom Azure asi vedia, prečo to robia. Keď chcete tam mať vlastný Docker image, tak
to SSHčko je fakt ťažké rozchodiť, dnes sa to nepodarilo, musíte ako správne napísať Docker file, do neho nainštalovať SSH server a takéto hovadinky. Preto radšej deployujem tie zdrojaky ako naked source, pretože to už niekto urobil za mňa. Existuje možnosť, že v app service alebo vo web appke môžete spustiť viacej kontajnerov. Normálne tomu predhodíte v tých zdrojákoch Docker Compose. A mne sa to nepodarilo rozchodiť, sú s tým momentálne nejaké problémy, ak tie vaše image pochádzajú z privátnych repozitárov, on si to nevie natiahnuť, ani keď mu dáte správne credentials. Ja som tak navrhoval, že, alebo aj chemik navrhoval mne, že či by sme tento Azure nepojali trošku ako seriál, tak ja som sa rozhodol, že mohlo by to tak byť a že na budúcej po sobote skúsime to, čo sme si dneska deployli. Ste si všimli, že tam není databáza, takže by sme tam pridali databázu. Takže si predstavíme, aké možnosti databáz máme v Azure. Ukážem vám, ako je možné v Azure si naklikať 250 gigovú databázu, ktorá bude jeden rok zadarmo a možno nejaké migrácie. Takže toľko k dnešnému prvému úvodnému zoznámeniu s Azurom. Ja vám ďakujem. Díky moc. Srigi, děkuji moc. Já teďka poděkuju sponzorům. Pecka Design, kreativní laboratoři Agrifartu.